Svätý Izak Sýrsky hovorí, ak si prenasledovaný, neprenasleduj. Ak si ukrižovaný, neukrižuj. Ak si ukrivdený, nekrivdi. Ak si očiernený, neočierňuj. Maj milosrdenstvo, nie zápal, s rešpektom voči zlu. Tieto krátke poučenia vychádzajú z hlavnej témy 51. homílie. Svätý Izak Sýrsky znovu a znovu pripomína, že je ľahké stratiť milosrdenstvo kvôli zblknutiu falošného zápalu v čase skúšky. Naša prirodzenosť má tendenciu okamžite reagovať na rôzne krivdy a túto náklonnosť maskuje túžbou po pravde a spravodlivosti. Dôkladnejšie spýtovanie svedomia však dokáže za týmito hnutiami odhaliť pôsobenie rôznych vášní, predovšetkým urazenej pýchy. Ak sme nepozorní a podľahneme tomuto hnutiu, tak zvyčajne spôsobíme podobné zranenia druhým a možno i ešte vo väčšej miere. Prispejme tak k roztočeniu špirály zla, ktorá našim prispením sa iba rýchlejšie roztočí. Svätý Izak Sýrsky chce zaštepiť do nášho srdca rady, ktoré nám pomôžu zastaviť túto špirálu zla. Nabáda nás, aby sme na nespravodlivosti reagovali postojom milosrdenstva. Ježiš Kristus nám prikazuje, buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec. A tým, ktorý naplňa jeho príkaz, dáva nádherné prisľúbenie. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo.